Audio Magic, Creative Magic. AI with that. So our motto is step towards creativity. Triple E comes with me. Enlightened, empowered, exhausted. Martin, sme na kurze Digital Skills with AI for Teachers. Máme za sebou druhý deň v Zlíne, tak čím bol špecificky pre teba? Tak tento deň bol špecificky hlavne tým, že som sa naučil rozpohybovať po obrázky, pridať im nejaký pohyb vlastne, nejak napríklad na 5 sekúnd rozhýbať napríklad mesto, alebo čo ja viem, už konkrétne nejakého človeka sme sa naučili rozpohybovať. Po prípade sme sa učili ako napríklad nahlas nejaký voice-over na dané tieto videjká. A to je taká z jedna veci, ktorá sa mi vlastne páčila moc a bola veľmi taká prinášajúca pre mňa. Pretože ako vo vlastnom projekte chceme rozpohybovať nejakú postavičku vlastne, tak určite to veľmi rád využijem. Super, dobre, díky, paráda, teším sa.